Som späť. Ani neviem jak a 2 mesiace zbehli. Od toho posledného videa sa toho dialo strašne veľa. A mám pocit, že to bolo jedno z takých najkrúšnejších období, ktoré som za posledných 10 rokov mal. Aj napriek tomu, že som mal aj psychicky ťažšie obdobia, ale tieto 2 mesiace boli naozaj tak časovo vypäté, že neexistoval priestor pre takmer nič okrem toho, čo fakt, že trebalo robiť. Takže si to tak prejdeme, pretože mám toho veľa nového a chcem sa o to podeliť a následne si možno, že prejdeme nejaké plány, kde sme teraz, v jakom stave čo stojí, nestojí a čo budem robiť ďalej. Takže priprav si pukance a ideme na to. Čaká nás trošku dlhší diel. Tých vecí sa inak udialo tak veľa, že ja som si normálne musel spraviť zoznam. Čo je ale hlavne, potreboval som si pozrieť video, ktoré som sem pridával naposledy, a to bolo video z toho, že som tlačil merch. No a potom v podstate som ten merch dotlačil a potreboval som celý týždeň tetovať s tým, že sme končili v piatok a piatok, sobotu a nedeľu sme potrebovali presťahovať komplet celý byt, pretože v pondelok začínala rekonštrukcia. To bol celkom záhul. V podstate začala nám rekonštrukcia bytu, v ktorom žijeme, a keďže sa robila úplne že komplet rekonštrukcia, vrátane omietok, elektriky, sanity, podlahy, úplne všetkého vlastne aj sme na nejaké dispozície, tak sme sa logicky potrebovali presťahovať preč. Takže sme sa sťahovali tuto nedaleko centra do podnájmu na 2 mesiace. To bolo celkom zaujímavé obdobie a to všetko nejak skorigovať, tie všetky moje povinnosti s tým, že žijem v nejakom inom byte, v nejakej inej lokalite. A s tým sťahovaním a prácou na byte v podstate súvisela väčšina starostí, ktoré som mal, alebo nejakým spôsobom sa to točilo okolo toho. Dobre, a teraz budem tak trošku na boku, aby som ti ukázal, že v jakom tu niekde asi, že v jakom stave sme mali byť predtým, než sme sa z neho sťahovali a jak sme ho dali dokopy. No a potom, jak sme sa presťahovali, tak keďže som dal vonku ten merčík, tak sme ho išli fotiť. Vznikli z toho úplne že perfektné fotky, fotil mi ho Kubo Kaminský. Zámer bol taký, že spraviť nejaké také že streetové fotky, také zaujímavejšie, že nech to nie je fotené v štúdiu alebo v nejakom prostredí takého toho, akože takom tom, nazvime to, že sterilnom prostredí, takom čistom, ale hľadal som niečo viac atraktívne vizuálne a to sa podarilo úplne že super. Takže dali sme vonku merch a zmizol. A bolo ho relatívne dosť a počas toho, jak som ho tlačil, tak som ale že na totálku vytrešoval starú tlačiareň. Našťastie to vyšlo tak, že som s tou tlačiarňou nestihol dotlačiť už len nejaké tašky, ktoré ľudia mali objednané, a všetko zvyšné som stihol. Takže od toho momentu som si musel dať s potlačou textilu pokoj, pretože som potreboval kúpiť novú tlačiareň, na ktorú som čakal asi mesiac. A tým pádom som vlastne ani nemohol nejak pokračovať, progresovať v tej potlači. Škoda finančne bola dosť veľká, nakoľko novú tlačiareň som kupoval za ďalšie tisíce a v podstate som sa dostal tak, že s peniazmi, ktoré som mal vyčlenené na podnikanie s potlačou, tak som úplne že skončil na nejakých 10 €, že toľko mi zostalo. A jedno šťastie, že z tej poistky sa mi potom vrátilo nejakých 640 € necelých. Takže to je môj momentálny budget, s ktorým budem pokračovať v potlači a potrebujem za to zaplatiť marketing na to, že by sa to rozbehlo, tak uvidíme, že ak to pôjde. Každopádne tá tlačiareň sa posrala, ale že no, nie že sa posrala, ja som ju posral. Samozrejme, to všetko, čo sa teraz keby chronologicky deje, tak to všetko sa dielo pomedzi to, ako som tetoval. A tetoval som veľa. No a už dlhšie bola v pláne rekonštrukcia štúdia.
vymalovať steny. Lucia sa presúvala z tejto prvej miestnosti do tej zadnej, aby si tam vytvorili taký akýby že ženský kútik. Hlavne aj kvôli tomu, že Lucia často tetuje ženské, ktoré tetuje na rôznych častiach tela a viac menej bola tu na tom najviac viditeľnom mieste, ktoré bolo viditeľné, aj keď niekto prišiel do štúdia a trebalo tu dávať paravan. Tam vzadu si vytvorili taký ten svoj ženský kutík a viac menej také odseparované prostredie aj s kikou, že keď tam tetujú tie baby, tak by sa tam mali cítiť bezpečnejšie a príjemnejšie aj čo sa týka toho dekoru. Miesto toho, aby sme robili tú rekonštrukciu, že týždeň v kuse, tak sme to porozdeľovali, že jeden víkend sme opravili steny v tej zadnej miestnosti, vymalovali všetky sivé steny sme menili na zelenú a vlastne presunula sa tam Lucia. Potom sme nejaké 2-3 týždne tetovali, pokračovali takto, akože normálne fungovali a potom sa dostali do tejto miestnosti. A tu znova trošku porobili. Ešte vlastne, čo je dôležité, tak taký fun fact, že do toho skladu, ktorý máme vzadu, som potreboval preniesť kuchynskú linku, ktorá je zo starého bytu. Ale je relatívne v dobrom stave na to, aby tu ešte poslúžila, tak som to chcel využiť. Lenže v piatok sme sa začali sťahovať na nový byt, v pondelok začínala rekonštrukcia a pomedzi to, ako sme sa sťahovali, ja som potreboval ešte v starom byte komplet demontovať tú kuchynskú linku, preniesť ju sem a nahodiť ju na stenu a to, čo tam bolo, vypratať. S tým súviselo aj to, že trebalo napájať odpad, ten dres na stenu a kupovať nejaké ďalšie veci, takže to bolo celkom zaujímavé a nepočítal som s tým, že sa to takto vyhrotí, ale splnilo to účel a stále som rád, keď mám možnosť dať niečomu ešte druhú šancu na život. Miesto toho, že by sme kupovali nejakú novú linku tam do toho skladíku, tak táto tam ešte poslúži, je v dobrom stave a splní účel, takže stálo to za to. Neviem jak, ale pomedzi to všetko sa nám podarilo ešte aj vystúpiť na šturmanku, na takú rozhľadňu a potom v podstate myslím, že následovala príprava na Krakovskú konvenciu, ktorá prebiehala začiatkom júna. S tým, že v tom Krakove som jednak súťažil s tetovaním, ktoré sme robili Dominikovi na predné stehna a mal som tam aj Kia, ktorý sa prišiel ukázať do kategórie zahojené tetovania. Čiže sme stihli ešte aj ten Krakov. Čo ma celkom mrzelo na tom celom, jak sme fungovali a v akých podmienkach som fungoval, bolo to, že som nemal možnosť pravidelne cvičiť. Jak sme sa presťahovali tu nad hlavnú poštu, tak mal som v podstate dve možnosti. Chodiť do gymu, kde som chodil predtým, alebo chodiť do Dargovu, čo je vlastne viac menej nejak tak na rovnako vzdialenosťou. Lenže na tej ulici, kde vlastne, keďže to je také že širšie centrum, kde sme bývali, tak tam sa dalo parkovať iba s rezidentskou kartou. A keďže ja tam nie som rezidentom, tak som potreboval nechávať auto pri starom byte. No a to bol dosť veľký problém, lebo jednak keď som potreboval to auto, tak som potreboval ísť stále poňho, nejakých 20 minút na pešo, po prípade 10 minút kolobežkou, tam sadnúť do auta, ísť si niečo pobehať a potom ho tam nechať znova a ísť späť do mesta alebo do bytu. Čiže to bola celkom sračka. No a keďže som mal ten gym trošku ďalej, tak som sa rozhodol začiatkom mája, že si kúpim bike, aby som do toho gymu mohol chodiť. A s čím som nejak tak moc nepočítal, tak nastali dva problémy. Jednak nemal som kľúč od kočikárne, čiže som potreboval nosiť, stále keď som na tom bajku išiel, tak som ho potreboval nosiť na pešo, na ramene, na 5. poschodie, pretože do výťahu nevošiel. A druhá vec, úplne, že celý skurvený maj pršalo. Takže
som za ten máj bol cvičiť asi že 3-krát a v júni už to bolo tak vyhrotené, že som nebol cvičiť ani raz. Na jednej strane som to prijal, že je to tak, jak to má byť, je to v poriadku, ale na druhej strane ma to trošku mrzelo, pretože viem, ako mi pravidelný pohyb pomáha ako fyzicky, tak aj psychicky cítiť sa dobre. Ale povedal som si, že OK, že nebudem to siliť a keď to takto má byť, tak to takto bude a hotovo. Takže čo je škoda, tak som necvičil, ale na druhej strane ani som nemal čas pravidelne spávať nejak rozumne a ani nejak rozumne jesť. Čiže jedno išlo to ruka v ruke a asi to tak malo byť, jak to aj bolo. Takže dal som si trošku pauzu od toho cvičenia. Tento týždeň začínam znova, ale s tým, že chcem skúsiť chodiť do 365 Fit & Co, pretože v priebehu tých posledných 2 mesiacov ho otvorili vo veľkom Tesku a čo je najlepšie, tak sa otvára už o 6 ráno, čiže to mi sedí úplne že najviac. Ďalej nejak podľa fotiek, čo som dával dokopy, že v jakej postupnosti tie veci boli, tak som mal cestu dozvolená, pretože som našiel skvelý inzerát na nový foťák, ktorý som sa rozhodol, že upgradenem. Pretože som si to nejak tak vypočítal, že v kombinácii zisku z merču a s tým, keď predám starý foťák, tak ma to vyjde tak, že doplatím nejaké kilo a kupoval som si, čo vlastne aj vidieť na kvalite toho obrazu a na kvalite fotiek tetovaní, ktoré robím, tak výrazne lepší foťák, je to Sony ZV-E10, s tým, že sa mi podarilo veľmi výhodne kúpiť k nemu aj gimbal. Gimbal. Takže ten content sa mi teraz točí výrazne lepšie, kvalitnejšie a mám výrazne viac možností na to, ako a kde točiť ten obsah. Potom pomedzi to som nejak znova tetoval a kreslil a tetoval a staral sa o štúdio a začal som tvoriť web pre Casoprint, taký nejaký statický, kde bude čo ponúkam, komu ponúkam, jak to vyzerá a poprípade nejaká možnosť objednania si vzorky, potlače a kontaktný formulár, čiže na tomto som začal pracovať, keď som si hovoril, že OK, že nemám možnosť tlačiť, ale aj tak mám možnosť niečo robiť na to, aby som s tou potlačou pohol, tak som sa začal venovať týmto veciam a začal si pripravovať podklady na ten e-shopík, aby som potom sa k tomu vedel nejak nadviazať a využil jednoducho ten čas efektívne. Čiže toto, no a čo je hlavné, tak pomedzi to sme stihli ísť ešte na takú menšiu túru na Hrešnú. Dali sme si taký okruh normálne, že z domu až na Hrešnú a späť na pešo, takže to bolo nejakých tuším 10 km, to bolo celkom príjemné. No a potom v podstate už bol nejaký jún, polka júna, mal som za sebou ten Krakov, mal som odtetované, štúdio sa nejak hýbalo a ja som išiel po novú tlačiareň, ktorá je že fucking miliónkrát lepšia, jak tá, ktorú som mal. Čo sa týka údržby, spotreby, možnosti tlače, no akože chcel som ju, nečakal som, že ju budem mať tak skoro, ani by som ju tak skoro nemal, keby som tú starú nevytrešoval, ale Ježiši Kriste. Fakt, že posunula aj celkový ten zážitok, môj zážitok z tlače, aj kvalitu tej potlače ešte výrazne vyššie, takže z toho sa extrémne teším. A koniec koncov sa mi už podarilo aj potlačiť nejaké zákazky, takže už na seba začala trošku zarábať späť. No a následne sme takmer úplne dokončili rekonštrukciu štúdia. Čiže keď sa pozrieme na štúdko potom, ako sa sem dostaneš, tam hore ešte potrebujeme dotlačiť tie fotky. Ja ich vlastne už vytlačené mám, len ich ešte potrebujeme nalepiť.
Táto stena bola sivá, tak sme ju menili, vlastne všetky sivé steny išli na čierno. A čo je hlavné, tak sme unifikovali dekor. Tu ešte asi najskôr budeme znova malovať logo, ale už nebude tak výrazné, ako bolo. Vtedy bolo, že biele na sivom podklade a teraz bude len také, že tmavo-zelené na trošku menej tmavo-zelenej. Čiže bude tam vidieť, ale nebude také, že priveľmi rušivé. No a čo je hlavné, tak najviac sa teším z tohto pultíku. A nielen z toho pultíku, ale ešte aj z toho, je síce deň, ale ten pultík je podsvietený LED pasikom, čiže extrémny banger. Tu máme takéto zrkadielko. No a tu sme takisto. Táto stena je zatiaľ spravená, tá vrchná polovica, tá spodná, sa bude dokončovať v najbližšie dni, pretože potrebujem... Mám tu takúto fotku vytlačenú na plátne, ako sme boli malovať legálku a fotiť nový merch, ktorý sme vtedy mali ako štúdio. Čiže sem pôjde ešte tá fotka a dookola pôjdu fotky v rámčekoch s tým, že čakám ešte na rámčeky, ktoré mi majú prísť kuriérom, takže toto sa dokončí neskôr. Sem pôjde, tu máme fotky z analogu, tie pôjdu ešte sem. No a tu máme to nové zrkadielko a čo je hlavné, tak dobre, síce teraz to nevyzerá dobre, pretože to nemám nastageované, tak jak to má byť, ale táto stanica ešte pôjde preč, táto tu vôbec nebude, jedna bude odložená tu, no a táto stena sa ešte má zaplniť, si myslím. No a tu už máme takéto posedeníčko, ktoré sme tu predtým nemali. Tu je moja pracovná stanica a prostredie, vyzerá to zatiaľ takto, tam to je, že tiež budú pribúdať nejaké veci, ale to sú také veci, ktoré budú pribúdať postupne. No a túto miestnosť som už ukazoval, čiže takto sme tu na tom. No čo je hlavné, tak cieľom bolo unifikovať estetiku toho štúdia a tak som nad tým rozmýšľal, že my sme do týchto priestorov išli, keď začínala pandémia, akurát 2020. A vtedy sme boli extrémne vyžmykaní z peňazí a na to, aby sme nejak fungovali, tak sme nakúpili veci, ktoré boli síce funkčné, ale boli lacnejšie a nejak spolu neladili. Naozaj mali sme sivý pult, bielú policu, tmavo-sivý stôl, k tomu vedľa toho boli hnedé stoličky, potom tmavo-hnedý konferenčný stolík a všetko bolo také, akoby, že posplátané, čo svojím spôsobom splnilo účel, ale na druhej strane som si povedal, že už je na čase to nejak dať dokopy, aby to tu bolo estetickejšie. A popravde aj kvôli tomu, pretože som začal rozmýšľať nad tým, aký vplyv má prostredie na to, ako nás naši zákazníci vnímajú, pretože jedna vec je, že síce OK, že človek sem príde po tetovanie, ktoré chce, aby bolo kvalitné, ale na druhej strane, ako starneme my, tak starnú aj naši zákazníci. A chcel som, že nech to prostredie, ktoré sme mali, svojím spôsobom nedegraduje úroveň poskytovaných služieb. Že keď viem, aké poskytujeme služby ako kvalitné, tak som chcel, aby tomu odpovedalo aj to prostredie a ľudia sa tu cítili naozaj že dobre. Čiže zbavili sme sa, na jednej strane sme používali papierové poháre na vodu, alebo sme tu mali rekez s minerálkami, že zober si. A na jednej strane nám to šetrilo starosti s umývaním riadu, ale na druhej strane, keď som si povedal, že no tak keď človek platí niekoľko stoviek za tetovanie, tak by možno, že mohol mať aj nejaký pekný pohár, z ktorého sa môže napiť. Takže tak som nad tým nejak začal rozmýšľať a myslím, že sme to spravili dobre. Budem veľmi rád, keď sa prídeš presvedčiť na vlastné oči, že jak to tu vyzerá. Sú tu ešte nejaké veci, ktoré v priebehu najbližšieho týždňa dáme dokopy, ale to už nejakým spôsobom nevadí tomu, aby sme tu mohli pracovať. Čiže toto bola taká najväčšia
najväčšia zmena v tom štúdiu. No a tie moje dni pomedzi tetovanie, rekonštrukciu, krakov a všetko zvyšné vyzerali tak, že veľmi pravidelne som musel chodievať na ten byt, ktorý sa rekonštruoval. A často na takú nejakú 8 ráno, ešte predtým je začali robiť, pretože som to nejak musel korigovať, usmerňovať, poprípade tam niečo priniesť, odniesť, takže často to vyzeralo tak, že som vstal, utekal som na ten byt, potom som utekal do štúdia, tetoval, presunul sa domov, kreslil, niečo zjedol a išiel spať. Obzvlášť bez toho auta to bolo celkom náročné, čiže som dosť rád, keď som sa na to pozeral tak spätne, že čo všetko sa podarilo pomedzi tú rekonštrukciu, ktorá naozaj akože bola, a hlavne ja som tam bol v tej situácii, že dobre, síce stavbári robili čo mali, stolár mal takisto narezový plán a vedel čo má robiť, ale ja som tak nejak bol pomedzi to vlastne, že musel som korigovať a konzultovať nejaké veci, že čo jak stavbári majú robiť, alebo keď niečo trebalo, že toto sa musí spraviť inak, tak som sa musel rozhodnúť ja a ísť tam logicky. A zároveň som bol medzi napríklad, že tými stavbármi a stolármi taký ten medzikus, lebo som vedel, že keď sa vyrovnajú omietky a spraví podlaha na chodbe, tak vtedy môžu prísť stolári spraviť nejaké finálne meranie, aby vedeli upraviť narezový plán na konkrétne rozmery. Čiže keď toto, tak ja som teraz musel zavolať tých stolárov a oni nemali kľúče, tak ja som musel tam dobehnúť a celé to nejak riešiť, takže to bolo náročné, ale nejak som to zvládol a koniec koncov, ani neviem jak, a koncom 1. júlového týždňa, čiže to bolo nejakého okolo 5., 6., 7. 7. sme sa sťahovali späť do nového bytu a potom nás čakalo ešte nakupovanie matracov, gauča a všetkých zvyšných vecí a vybalovanie a ďalší víkend na to myslím, že bola tá rekonštrukcia toho štúdia, čiže mám už všetkého dosť a veľmi sa teším, že už to všetko skončilo a pravdepodobne už aj vidíš, že prečo sa nejak nedalo točiť a nie to ešte strihať. Takže už si v obraze, že čo som tie posledné 2 mesiace robil. No a zakončil som to tak, že pred nejakým týždňom som bol s kamošom na Sivci, to už bolo také kľudnejšie obdobie a tento týždeň je už vlastne, ten prvý týždeň, minulý týždeň bol taký, že OK, že dobehol som všetky veci, ktoré boli menej podstatné a čakali ma tie posledné 2 mesiace a tento týždeň už začínam keby s plánovaním a znova takým akože nabiehať do tých spätných do tých kolají späť. Potrebujem si dať dokopy cvičenie, stravu a pravidelný spánok. Ten spánok je relatívne fajn, ale hlavne ako je to cvičenie a stravu. Čiže na dneska už mám spravený meal prep, zajtra idem prvýkrát cvičiť. No a začínam si plánovať prácu, aby som vedel v jakej postupnosti čo robiť. Fakt, že bývame už dobre, štúdio je na tom dobre, pomimo tých nejakých drobností, ktoré sa dokončia po večeroch, to je fakt akože už nič. Aj toto všetko mám z krku a môžem sa venovať 2 veciam alebo 3 a to je tetovanie, je to potlač textilu a s tým všetkým spojené všetko okolo a ten voľný čas, čo bude príroda, cvičenie, oddych a možno nejaké ďalšie sidequesty, ktoré som si vymyslel, že do konca tohto roku by som chcel stihnúť, tak dúfam, že sa mi to podarí. No a prioritné je pre mňa venovať sa potlači mimo tetovania. Pretože jednak je ten august relatívne voľnejší a druhá vec je, že potom ako som kupoval tú novú tlačiareň, tak som sa celkom vyžmýkal a už sa tomu naozaj potrebujem tak povenovať, že niekto začne nejak zarábať späť. Čiže najbližšie ma čaká v podstate dokončiť webik, aby som naň mohol smerovať ľudí.
spraviť letáky a vizitky, aby som to mohol rozdávať a pribalovať ku existujúcim objednávkam vrátane nejakých letákov, ako sa starať o textil potlačený. No a následne spustiť nejaký marketing, zakomponovať do toho jednak ten online, ale zároveň aj offline, plus cold cally a nejaké oslovovanie ľudí, ktorých poznám. A ako náhle bude toto, že vlastne keď budem oslovovať niekoho, tak už mu môžem ukázať, mám nejaké referencie, mám fotky toho, čo som robil, mám webík, je to také viac hodnoverné. Tak ako náhle bude toto vonku, tak potrebujem už sfinalizovať a dokončiť ten e-shop s potlačenými tričkami a to pustiť čo najskôr von a ideál by bol, aby to všetko bolo do konca augusta a potom, no, ideál by bol, aby to bolo zajtra, ale to sa asi nepodarí a najbližšie obdobie asi pravdepodobne minimálne do konca roka striedať tetovanie s potlačou. Potom, keď budem... Rozmýšľal som nad tým tak, že potrebujem dostať tie zákazky potlače a tie e-shopy na takú úroveň, aby som niekoho mohol zamestnať. Lenže na to, aby som vedel niekoho zamestnať, potrebujem najskôr, nech to generuje taký zisk, aby som mal z čoho platiť toho človeka, tak to obdobie to bude musieť robiť ja a bude to určite pár mesiacov, kedy už to musí byť stabilné nad nejakú hodnotu, pár tisícov na to, aby som vedel platiť ďalšieho človeka a uvidím, že či budem mať možnosť popri tom tetovať. Čiže je možné, že si nejakú nie úplne cielenú pauzu od tetovania dám, poprípade si vyčlením možno, že len nejaký 1 alebo 2 dní na tetovanie za ten týždeň, ale je to daň, ktorú jednoducho musím podstúpiť, pokiaľ chcem toho človeka zamestnať, tak musím to dostať na tú úroveň, aby to ten zisk generovalo. No a viac menej, keď som rozmýšľal nad tým obsahom, tak točiť denné vlogy je takto rozsiahle, jak som ich točil, je fakt, že šialene náročné. Takže od toho asi upustím, hlavne ten strih, korekcia, export, nahrávanie na YouTube, potom ešte nahranie do ďalšieho softveru, aby mi to vystrihal na tie a pridal titulky na TikTok a na Shorts. A zároveň tvorba thumbnailu, je to akože tak časovo náročné, že to asi nie je úplne možné robiť každý deň. Keď sa bude diať niečo také dôležitejšie, napríklad, že budem finalizovať e-shop, tak to celé zdokumentujem, alebo keď budem mať nejakú väčšiu zákazku, alebo keď budem obvolávať ľudí, alebo zháňať tie zákazky, tak toto si nejak zdokumentujem. Čiže budeme mať content z potlače a rozbiehania celého toho podnikania. Zároveň by som chcel zakomponovať aj samostatné videá z toho tetovacieho sveta, pretože mám pocit, že k tomu mám čo povedať alebo ukázať, rozobrať nejaké veci, to by bolo super. A potom samostatná časť bude, teda máme potlač a súčasťou tej potlače, ale viac menej samostatný segment je ten e-commerce, to bude 1 a postupne 3 e-shopy, čiže tam chcem dokumentovať nejak to, ako sa to vyvíja a čo tam robím. No a rád by som mal nejaké videjka z toho takého toho voľného času, keď niekam pôjdeme, či už na dovču, alebo na nejakú túru, alebo z cvičenia, alebo z nejakých tých sidequestov, ktoré ma najbližšej dobe čakajú, takže predstavu o tom kontente mám. Ty máš predstavu o tom, čo som doteraz robil, čo ma čaká. A jediné, čo zostáva, je dať mi odber, že by ti neušlo ďalšie video a užiť si zvyšok dňa. Maj sa krásne, nezabudni odber, like a pošli to niekam na sociálne siete, nech sa ten obsah šíri. Podľa štatistík 80% ľudí, ktorí pozerajú moje videá, tak nemajú
aktívny odber alebo teda subscribe na mojom profile, takže budem rád, keď sa to zmení a môžeš tomu dopomôcť. Maj sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu.